Novináři. Podle stran slovenské vládní koalice jsou to právě oni, kdo nese zodpovědnost za atentát na premiéra Roberta Fica. Proč politici mluví o žurnalistech jako o odporných prasatech? A obrátí se proti ním i hněv veřejnosti? Pozvání DVTV přijala Zuzana Kovačič-Hanzelová, reportérka deníku SME, která se už dříve kvůli útokům na svou osobu dočasně stáhla z veřejného života. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Tohle je citace. Být novinářem začíná být velmi nepříjemné. To jste řekla relativně nedávno, ještě před útokem na slovenského premiéra. Co na tom zmienil 15. kvieten a ten atentát? To ešte celkom presne neviem povedať. Bolo to asi pred troma mesiacmi, keď som napísala vlastne, prečo sa na chvíľku sťahujem z verejného života. E, akože asi nič dobré to neprinesie, to vieme povedať už teraz, pretože tá situácia bola napätá už pred atentátom a tá atmosféra je ešte viacej zhustnutá, hoci sme mali pocit, že už to viacej e, nejde. Ja sama som teraz trošku obozretnejšia aj na ulici, máme bezpečnostné opatrenia aj v redakciách, e, nepostujem nikdy, kedy som, kde, na ktorom mieste. Tá bezpečnostní opatření v redakciách, tá sú po atentátu? Áno. áno. To to sú tá, o ktorých minister vnitra občas mluvil, že niektoré redakce mají zvýšená bezpečnostní opatrenia. Áno, on posilnil hliadky okolo redakcií, ale áno. my máme samozrejme aj vlastné nejaké pravidlá, nedá sa spoliehať len, len na policiu ani ne v tejto situácii úplne, čiže máme aj svoje vlastné pravidlá, ja mám aj svoje osobné pravidla, ktoré ktoré dodržujem, keď idem niekam teraz moderovať, tak žiadom organizátorov neku SBS a podobne pre istotu, pretože neviem to odhadnúť. je potřeba pro Čechy říct, co je to bez. Aha, pardon, e, to je strážna služba. Uh -huh. e, I tahle slova po útoku na Roberta Fica zaznela. Chcem čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy liberálne médiá politická opozícia. Akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili. Šíbenice ste mu stavali. Tá zlosť a ten hnev a ta nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti. O kolik je tohle horší, než to, co ste slýchali v tých letech pred atentátem? Jako novináři? Myslím, že je to podobné. Ja som na konkrétne tejto tlačovke dokonca bola osobne, hmm. lebo som bola z redakcie najbližšie a dialo sa vtedy veľa vecí. Bola tam ale horšia atmosféra, musím povedať, že, že tá, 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 tá atmosféra v tom parlamente v tomto konkrétnom čase, aj keď trochu mám pre to pochopenie, lebo bolo to predsa len šokujúce aj, aj pre poslancov smeru, chápem to, že je to ich predseda dlhoročný tak bola taká, že, že až ťažko predbytkov by som povedala normálne, tam ako vyselo násilie po vzduchu, bolo to pre mňa veľmi nové, čudné, ja teda robím novinárku 15 rokov, toto som ešte nezažila, ale ten slovník je približne rovnaký, ako bol pred atentátom. Jaké máte vysvetlenie, pretože si vládní politici, a zejména teda politici ze Smeru, vybírají ako ten cíl spíš novináře, než aby tu odpovědnost směřovali třeba na opoziční politiky. Jako směřují také, ale daleko silnější mi přišlo, že to bylo vůči novinářům. Hm. Nemám na to presne vysvetlenie. mám pocit, že posledné roky, teda my sme mali vždy komplikovaný vzťah strana směr s novinármi. Robert Fico nás nikdy nemal rád. oni, když vlastně zvítězili v 2012 a mali jednofarebnou vládu, tak on vtedy mal taký prvý pokus, že urovnať vzťahy s novinármi velmi dlho mu to nevydržalo. Takže vždy to bylo komplikované. ale vlastně potom, ako začali aj povražit, že Kuciaka a Martiny Kušnirovej, rôzne vyšetrovania, ktoré smerovali k korupčným kauzám práve strany Smer a ich nominantov, tak médiá o tom často písali. Písali aj o rôznych konkrétnostiach práve tých vyšetrovaní. A myslím, že to tú atmosféru vlastne zhustilo, že sa ako keby bolo veľmi nepríjemné, čo o nich píšeme a akým spôsobom o nich píšeme. Tak vtedy sa tie vzťahy asi ešte zhoršili. Tak len treba povedať, že už 40 nominantov strany Smer je právoplatne odsudených je to niečo, čo by bolo vymyslené a ďalšie prípady sú stále e, v procese, niektoré sú už na súde, niektoré sú ešte stále na, na vyšetrovaní, tak e, my jednoducho o takýchto veciach musíme písať, nie je to tak, že by sme si to vymysleli. Chápu to správne, že sa pro část Slováku stávate vy, novináři na Slovensku, ako nepřítelem státu? Áno, takto nás už aj označujú posledných 6 mesiacov. My sme štyri médiá, televízia Marky za denník sme, denník NA Aktuality, označovaný Robertom Ficom konkrétne aj všetkými jeho spolustranníkmi za protištátne médiá, protislovenské médiá. Minule myslím, Robert Fico povedal, že sme proti ľudovi, to už som úplne nevedela interpretovať, čo to presne znamená. neodpovedajú nám na žiadne otázky, ani ministerstvo. A dokonca, ako keby, ja som mala vždy pragmatické vzťahy aj s poslancami Smeru, a – Pragmatické na deň, vztahy znamená? – Pracovné, normálne, ako majú novinári. Že nie je to niečo, čo by bolo nenávistné. Normálne spolupracujeme tak, ako každý novinár s, s politikom a zo dňa na deň vlastne prestali komunikovať. Čiže bolo to viac menej ich rozhodnutie, ale tak my to musíme rešpektovať, musíme sa s tým bohužiaľ nejako vysporiadať. – Zajímá mne ten moment, jak ste říkala, že ani ministerstva neodpovídajú. Jak vlastne vypadá tá práca novinářek Víš? řekněme někde podhoubí je prostě jako schromažďování informací a případně jejich posílání dál nebo interpretace. Mm. Je to teraz poměrně náročné, protože e, oni neodpovedajú většina ministerství ani na základné otázky, úplně banálne, hej, nějaké statistiky a podobně, čiže, e, čiž buď e, podávame vlastne zákonnú infožiadosť, taký zákon my máme a oni musia teda buď do 8 dní, alebo si to môžu predlžovať zákonne odpovedať. Alebo teda skúšame, skúšame a potom to napíšeme aj bez nich, bohužiaľ. To nie je v našom záujme. Samozrejme, my chceme dať priestor každému, ale nezastaví to vydanie článku, lebo to by potom popieralo tiež tú pointu toho, prečo sa vlastne pýtame. Mm -hmm. To, že by niekteří alebo třeba všichni ostatní novináři byli s vámi z tých čtyř médií, které jsou označována za protivládní nebo proti systémová, tak, že by byli solidárni a pokládali třeba vaše otázky anebo demonstrovali jasne na těch čiskových konferencích, že vystupují i ve vašem zájmu? Mm, akože čiastočne sa to môže diať, veď ono sa totiž tak na niekedy je niekto iný protištátny, ono to je také mm -hmm. flexibilné a variabilné. Um, ale my máme tiež tú mediálnu scénu trošku rozdelenú časť, médií vlastní skupina Penta, uh, televíziu za vlastní PPF, každý má proste trošku iné záujmy. My máme dobré vzťahy s novinármi, čiže sme kolegiálni, ale ono sa nedá byť v neustálom konflikte na každej tlačovke. To si tak ľudia predstavujú, že odkračajte, odíďte, alebo ohraďte sa, ale ja si nemyslím, že my sme tam na to, aby sme sa tam vadili buď s premiérom, s ministrami alebo s poslancami smerom. My tam reprezentujeme verejnosť, pokladáme otázky a nie sme tam na to, aby sme sa hádali a nejak si to vôbec brali osobne. Čiže naučili sme sa s tým nejako fungovať. Musím povedať, že to, čo mňa trošku ešte viac trápi, ako to, že neodpovedajú, je, že je to mimoriadne nepríjemné. Vlastne každá jedna interakcia s poslancami vládnej koalície alebo teda na tlačovkách je to veľmi vyhrotené, agresívne, strašne osobné voči viacerým novinárom. Politici si, hlavne teda Slovenskej národnej strany, začali viacerých novinárov fotiť, dávajú si ich proste na svoje sociálne siete, že toto sú akože tí, ktorí sa pýtajú. Potom následne po článkoch, reportážach vznikajú na ich sociálnych sieťach reakcie na tieto články, kde štátny tajomník životného prostredia, novinárke Denike nadával do tupej baganže mm. a podobne. Čiže ono jedna vec je ešte tie neprijemné tlačovky a potom to, čo následne ešte potom príde a roztočí vlastne novú špirál nenávisti. Ale to vlastne bolo už pred atentátom. V tom žijeme už 6 mesiacov. A to sa stalo jenom tým, že byl Smer úspešný ve voľbách? Nebo? Ne, neviem to posúdiť. Neviem, aké by to bolo, keby nevyhrála, alebo keby bola iná zostava tej koalície. Nemám to referenčne jasne, s čím porovnať. Jasne. V každom prípade vyhrali voľby, je to úplne legitimné, my to všetci rešpektujeme, uznávame teraz aj ten narratív, že máme uznať výsledky voleb, to stále vlastne opakujú. Nepoznám nikoho, kto by neuznával výsledky voleb, vlastne neviem, že prečo toto stále opakujú. Len ono to neznamená, že keď niekto vyhrá voľby, tak môže robiť čokoľvek. Hej. Tak my sme teraz v situácii, že oni majú vlastne tesnú väčšinu v parlamente, napríklad v tomto čase, ako sa rozprávame v parlamente, schvalovali ovládnutie verejnoprávnej televízie a rozhlasu, ktoré prešlo iba o dva hlasy. Čiže nie je to tak, že by mali veľkú väčšinu a legitimitu na čokoľvek, tak bohužiaľ táto koalícia vníma ako útok na seba každú jednu kritiku, ich krokov, len je to podstata našej práce. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte sa našimi predplatiteli a puste si ho v plné delce na webu DVTV. A pokud to ešte neděláte, začnete nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.